Som to utrhol. Ale dokonca slnca chyteného, ty vole, to je paráda. Pecka. Dobrý začiatok. Dobrý začiatok. Jo, takže ideme ho pustiť. Dobrý začiatok, Gabčo. Parádny začiatok. Tu ho máme, ešte sa vám ho pokúsim ukázať. Takže tu je fešák. Okay. Pekne. Dobre? Jo. OK. Dobré ráno, ahojte. Zdravím všetkých rybárov a samozrejme všetky rybárky. Momentálne sme si prišli zaprivlačovať so svojím kolegom, s Norom Tanockým. Ahojte, zdravím. Na dolný úsek Váhu. Veľmi sa na túto rybačku teším, pretože na tomto úseku som vyrastal. Dajú sa tu chytiť naozaj všetky dravce, je to v závislosti od ročného obdobia, samozrejme momentálne je koniec leta, voda je ešte veľmi teplá, takže skôr predpokladáme, že to bude o nejakých boleňoch, o nejakých jalcoch. Skúsime chytiť nejakého sumca. Máme niečo aj z horúcich noviniek, ktoré vám ukážeme, sú tam nejaké nové gumy, sú tam nejaké super nové prívlačové údice, takže len tak v krátkosti vám predstavíme aj tieto veci a užite si toto video. Norby, poďme chytať. Poďme na to, kamarát. Ty vole, tu je jaká ryba, pozri. Čo? To je pekná ryba. Je tu ryba pod nami? Zapolka horné dratly nesklamal. prvýkrát v mojom živote. To naozaj, len sa to strachy sníka.
Nemusíš. Mám asi ručne. Rukavice? Nevyrovná sa plavačka. Ніжки це. На двері бігти. Gratulujem. Ty vole, zaspoň bucho. Výborne, máme rybu. Máme rybu po dlhom čase. A chytáme na slajdra, takže predpokladám, že to bude buď boleň, alebo jalec. Yes, ale máme rybu! Čo to je, jalček či boleň? Jo, boleň. Slider ako vždy funguje na 100%. Stačí ho ťahať prerušovane, niekedy rýchlejšie, niekedy pomalšie. Nebudeme ho ani vyťahovať z vody, pustíme ho. Čau. Jo. Jo, máme ďalšieho. V prúde tie bolene idú len vtedy, keď je prúd. Keď stojí voda, tak je ho takmer nemožné chytiť. Opäť slider, sedmička. Mal si aj ty záber? A, máme obidvaja, paráda. Cieľová ryba bol boleň, ale tak... Jo, ja mám bolenia. Jalček, no. Počkaj. Hovorím, že 5 slider ako nepoužívam, nie že nepoužívam, ale na 5 slider skočí aj jalec. Ale ja mám jalce na tú sedmičku, pozeraj, akého parádneho. To je pekný. No, to budeš musieť. Tak, šup. No, Teraz takého. paráda, tak ale aspoň niečo sa takto na večer rozbehlo. Podáte mi kliešte chalani, nechcem ho ani vyťahovať z vody. Počkaj. Chcem ho hneď vypnúť. Tu máš, Gabčo. Aha, okej. To máš môj. Poď. Čau. Pošli ešte väčšieho. No choď. Jo. Ahojte, zdravím vás. Sme v poslednej fázi našej výpravy na váhu, kde sme si spravili taký malý team building. Pozval som si svojich priateľov, kolegov, rybárov na túto akciu. Prišiel k nám Norby Bilišič, prišiel k nám Noro Tanocký, prišiel k nám Juro Zbojník, chytal som ja, chytal náš kameraman Michal a v podstate dnes ešte chvíľku budeme chytať. Bol to asi 3-dňový, môžem povedať, že boj, pretože vôbec to nie je ľahké chytiť tú rybu. Ale niečo sme pochytali, takže fakt na tom videu uvidíte ryby, ktoré sa nám podarilo chytiť. Hodnotíme to pozitívne, hej, hodnotíme to takým spôsobom, že niekedy to nie je len o tých rybách, je to naozaj aj o tom, že človek vyjde do prírody, že sa stretne s priateľmi, vláči sa od skorého rána do neskorého večera, boli sme v podstate dvakrát, takže hlboko do noci.
Prehádzali sme tu miesta, ktoré poznám, prehádzali sme jamy, prehádzali sme plíčiny, skúšali sme gumy, skúšali sme woblere, skúšali sme nejaké nové produkty, ktoré vám tu aj ukážeme. Nechceme to robiť nejakým komerčným spôsobom, čiže ukážeme vám tu fakt zo pár nástrah a chytali sme aj s novými udicami, ktoré máme z rady Prism X. Je to naozaj skvelá udica, ja som ju nepustil z ruky, 2 dní som s ňou chytal. Je to v podstate aj o tom, že nie je vždy nutné mať, ja neviem, najdrahšiu udicu, ale toto je fakt udica, ktorá je v strednej kategórii, je naozaj krásna, ukážeme vám detaily tej udice. Aj sme chytili rybu s tou udicou, takže budete vidieť aj akciu tej udici. Bolo to naozaj dobré, ale sme unavení, sme vyčerpaní, už neboli sme optimistickí už posledné 2 dní, že povedz k tomu aj ty niečo, Juro. Ja by som zhrnul túto výpravu ako ťažký tréning. Lebo na tejto vode, keďže ryba nespolupracovala, sme museli vyskúšať všetky techniky, čo sa týka privlače. Od tvrdých nástrah až po gumené nástrahy, veľké veci, malé veci, vo veľkých hĺbkach aj v pličinách. A tu človek uvidí, že aj keď sa venuje privlači dlho, tak určité metódy zabudne. A celkovo tá privlač je vlastne stále šport, na čo všetci zabudáme. A čím viac človek trénuje pri každom športe, tým lepšie mu to ide. Takže teraz sme si oživili všetko, čo sme vlastne zabudli. Nesmieme zabúdať na to, že hlavná privlačová sezóna sa nám ešte len začína. Máme pred sebou jeseň, zimu, mesiace október, november, december. V podstate tu na Slovensku máme fakt šťastie, že môžeme privlačovať až do polovičky marca. A pre tých nadšencov a hlavne rybárov, ktorí sa sústreďujú aj na lov šťúk, tak by sme chceli dať do povedomia aspoň zo pár nástrah, ktoré máme v tom neskutočnom množstve noviniek, ktoré momentálne vyšli. Ja by som vám chcel určite ukázať túto ultra realistickú nástrahu. Máme ich v podstate v 3 vyhotoveniach. Máme ostrieža, máme ich vo veľkostiach 10 cm, 14 cm a 18 cm. Máme takisto aj červenicu alebo roach. Je dostupná takisto aj vo verzii šťuka alebo teda pike. Výhodu táto nástraha má ešte aj tu, že si na spodnú časť hlavy vieme pripnúť závažia, ktoré dodávame v 3 veľkostiach, v 5, 10 a v 15 gramoch. Juraj vám tiež ukáže ešte zo pár nástrah, ktoré sú podľa mňa tiež pike killer, ich volám, a budú určite fungovať. Ja sa teším, že táto výprava sa viedla celá v znamení tréningu a pri tých miliónoch hodoch sme určite nabrali aj nejakú svalovú hmotu. A tá sa nám hodí, keď budeme chytať v zime veľké šťuky na tieto krásne nástrahy. Sú to nové úhore. Robíme ich od veľkosti od 21 cm až po 38, takže tam sa svaly určite hodia. A šťuky milujú tieto veľké nástrahy, ktoré fakt pomaly klesajú. A môžem ich vodiť úplne pomaličky, lebo v zime sú predsa len trošku letargickejšie a nechcú sa naháňať za malými nástrahami. Ak by som mal nejaké posolstvo na záver tohto videa odozdať, tak to bude asi to, že k vode netreba chodiť len keď ryba je aktívna, keď ide. Vtedy je tam všade plno rybárov a tá príroda okolo sa stráca. Treba vode vždy prísť vtedy, keď máte chuť. A každý jeden hor, ktorý hodíte, aj keď nespravíte rybu, sa vám počíta. A tie skúsenosti, ktoré naberete pri takých práve rybačkách, ako bola táto, že veľa rýb sa nerobí, tie sú najdôležitejšie a tie si budete pamätať najdlhšie určite. Ja viem, prečo to hovorím, pretože som prišiel z východu a veľa rýb sme naozaj nechytili, ale... A neviem, či tu ešte prídem. To je fakt. Nie, ja by som možno povedal niečo o tejto vode. Ona táto časť váhu je špecifická vlastne tým, že tu nie je nejaký stály tok. Hej, tu voda ráno prúdi 2-3 hodiny, potom ju zase zastavia, potom sa z toho stane rybník, potom večer znova tá voda prúdi, niekedy prúdi intenzívnejšie, niekedy slabšie. Oni tie ryby treba hľadať stále na nejakom inom mieste, čiže je to naozaj veľmi ťažká voda, ale ja tu v podstate ja sem chodím k vode rád, aj celkovo hoci kde na ryby, ono sem fakt treba chodiť za prírodou, treba sa tomu venovať, neriešiť to len kvôli tým rybám, ale brať to ako šport a v podstate presne o to nám ide. A určite ideme ešte pokračovať, pretože dneska ešte do večera chytáme a sme radi, že naše videá pozeráte a dúfam, že aj toto sa vám bude páčiť. Tak ideme na to, hej, Ďuri? Nesete doma a poďte chytať. Čaute.
Má dobrú mekú palicu. Na 5,21.